Stena a obklad. Podporná konštrukcia. Suché a zozadu odvetrávané. Rainscreen fasády, ktoré propagujeme, sú zavesené fasády, ktorých konštrukcia je oddelená od obvodovej steny. Aby obkladové dosky zostali na svojom mieste, musia byť upevnené na opornú podkonštrukciu pevne prichytenú k stene. Profily sú obvykle pripevnené k stene pomocou konzoly. Obkladové dosky sú kotvené na vertikálne profily. Podkonštrukcia vytvára medzi stenou a opláštením medzeru, ktorá je zároveň aj priestorom pre tepelnú izoláciu. Rozloženie a rozmery použitých obkladových dosiek môže mať veľký vplyv na ich množstvo, ktoré je potrebné použiť. Pri stretnutí s architektom v štádiu návrhu a projektovania je dobré o tomto diskutovať. Použitie dosiek rovnakej veľkosti vo vertikálnom smere vyžaduje iné rozmiestnenie podkonštrukcie ako pri ich horizontálnom uložení. Ďalším faktorom, ktorý môže mať vplyv na vzhľad, je napríklad striedanie na väzbu alebo voľné tvary, ktoré používajú odlišné veľkosti obkladových dosiek. Najprv sa pozrieme na konštrukciu steny, potom na vzduchovú medzeru, následne na tepelnú izoláciu a nakoniec sa budeme zaoberať princípmi navrhovania. Konštrukcia steny. Konštrukcia steny môže byť tvorená dreveným alebo ľahkým kovovým rámom, alebo to môže byť masívna múrovaná alebo betónová konštrukcia. Táto stena musí uniesť váhu fasády a odolať sile vetra. Mala by byť vzduchotesná, najmä okolo otvorov, ako sú okná a dvere. Vzduchotesnosť bráni presiaknutiu vlhkosti a eliminuje tepelné straty. Tepelná izolácia. V tejto časti sa pozrieme na to, ako izolovať fasády a predchádzať tepelným mostom. Ako izolovať fasádu? Izolácia musí byť dostatočnej hrúbky, aby vyhovovala tepelno-technickým požiadavkám. Každý produkt má svoju charakteristiku a úroveň prevedenia. Izolácia by mala byť ohňovzdorná, vodeodolná a paropriepustná. Väčšina výrobcov má v ponuke izolácie určené pre odvetrávanie fasády. Bez ohľadu na to, aká izolačná doska sa použije, musí byť bezpečne pripevnená ku konštrukcii steny kotvami alebo lepením. Izolácia sa nesmie časom tvarovo zmeniť, aby neblokovala priechodnosť vzduchovej medzery. Je dôležité, aby izolácia nemala žiadne medzery v spojoch a aby bola utesnená okolo podkonštrukcie. Iba tak sa zamedzí tepelným stratám cez tepelné mosty. Ako predchádzať tepelným mostom? Keďže kotvenie podkonštrukcie prechádza cez tepelnú izoláciu až do steny, môže vytvárať tepelné mosty, čo môže znížiť celkový tepelný odpor steny. Túto skutočnosť je možné ovplyvniť správnym technickým riešením. Napríklad drevo má lepšiu izolačnú schopnosť ako hliník. Na prerušenie týchto tepelných mostov sa používajú tzv. Termostopy s kovovými nástennými konzolami. Tie slúžia na odizolovanie kovu od konštrukcie steny a tak zamedzujú prenosu tepla. Ďalšie riešenia, ktoré sa týkajú tohto problému, sa stále vyvíjajú. Vzduchová medzera. Teraz sa pozrieme, ako je fasáda vetraná a ako predísť šíreniu ohňa. Minimálna šírka vzduchovej medzery by mala byť 20 mm. Takýto rozmer postačuje na prúdenie vzduchu, ktoré napomáha odparovaniu vlhkosti a odovzdávaniu pary smerom hore, a aj pre odtekanie vody po zadnej strane obkladu cez otvory na spodnej časti fasády. Prosím, majte na pamäti, že medzera 20 mm je vhodná iba pre nízke budovy. Čím je budova vyššia, tým väčšia má byť šírka medzery. Vzduch musí mať pod obkladom voľný priechod ako na spodnej, tak aj na vrchnej hrane obkladu, aby mohol voľne prúdiť cez vzduchovú medzeru zo spodu smerom nahor. Otvory by mali byť vytvorené pri sokli, parapete, pod alebo nad oknami. Tieto otvory musia byť chránené perforovaným profilom, ktorý udržuje prúdenie vzduchu a, čo je dôležité, zabraňuje prípadnému vstupu škodcov a vtákov do priestoru vzduchovej medzery. Otázka, ktorá sa z času na čas objavuje, je, ako zabrániť prechodu ohňa do vzduchovej medzery. Odvetrávaná vzduchová medzera ostáva otvorená počas ohňa, až kým sa neutesní. Dnes sa bežne používajú tri typy materiálu podkonštrukcie pre naše dosky. Sú to hliník,
galvanizovaná oceľ a drevené laty. Naše dosky sú pevné, no zároveň ľahké, ktoré znižujú objem potrebnej podkonštrukcie. Toto je jednou z našich výhod oproti našim konkurentom. Pozícia obkladu je určená pridaním hrúbky izolácie do šírky dutiny a pridaním tolerancie pre nerovné steny. Stena by mala byť pred inštaláciou podkonštrukcie skontrolovaná na odchýlky rovinnosti, aby sa uistilo, že bolo použité správne kotvenie a detaily. Hliník. Najpoužívanejšia podkonštrukcia je rektifikovateľný hliníkový systém. Nástennú konzolu je potrebné umiestniť tak, ako ukazuje schéma náčrtu. Potom ju bezpečne upevnite spolu s termostopom k stene vhodnými skrutkami a hmoždinkami. Nástenné konzoly sú dodávané s pevnými a dilatačnými bodmi. Ukotvite izoláciu na stenu. Použitím spony na nástennej konzole vložte vertikálny T-profil za vertikálne panelové spoje a L-profil ako strednú podporu panela. Keď je finálna pozícia potvrdená, zaistíte profily. Každá dĺžka vertikálneho profilu má jeden fixný bod nástennej konzoly. Tento je umiestnený buď blízko vrcholu, alebo v strede vertikálneho profilu. Fixný bod nástennej konzoly, ktorý nesie váhu obkladu, je obyčajne ten väčší z dvoch. Nit alebo skrutka je umiestnená v dierach konzoly, aby zaistila profil na svojom mieste. Uistite sa, že sú fixné body na tej istej úrovni okolo celej budovy. Ďalšie nástenné konzoly sú dilatačnými bodmi. Nit alebo skrutka v týchto bodoch sú vsadené do podlhovastých dier. Toto udržuje profil na mieste, zatiaľ čo im povoluje voľne sa pohybovať hore a dolu, aby sa prispôsobili tepelnej rozťažnosti hliníka. Je dôležité nechať 20 mm medzeru medzi koncami vertikálnych profilov. Toto musí byť v súlade s horizontálnym spojom medzi panelmi. Žiadny panel by nemal byť kotvený na dva samostatné profily z dôvodu jeho možnej deštrukcie. Ak sa používajú hliníkové profily, ich strieborná farba, ktorá môže odrážať slnečné žiarenie a dodávať nechcený vzhľad, môže byť schovaná použitím čiernej pásky alebo farby za všetkými spojmi panela. Galvanizovaná oceľ. Hoci tepelná rozťažnosť galvanizovanej ocele nie je rovnaká ako pri hliníku, montážne postupy sú podobné. Nástenné konzoly sú stále usporiadané ako pevné a dilatačné body. Nechajte medzeru medzi koncami vertikálneho konca a U-profilmi a prekryte ich čiernou páskou alebo farbou za spojmi obkladu. Existujú tri možnosti, ako riešiť drevenú opornú konštrukciu: rektifikovateľný, nerektifikovateľný a metóda distančnej skrutky. Typ drevených lát vhodných na použitie vo vetranej fasáde a ich úprava ochranným prostriedkom sa môže líšiť podľa regiónu. Laty by mali byť minimálne 30 mm hrubé. Laty použité za vertikálnym obkladovým spojom alebo na rohoch by mali byť 90 až 100 mm široké, ako podporné laty by mali byť so šírkou 50 až 60 mm. Ideálne by mali byť laty hladké na prednej strane a na jednom okraji pre uľahčenie vyrovnávania. Na prednú hranu všetkých lát sa umiestňuje EPDM alebo hliníková ochranná páska, ktorá pomáha chrániť drevo a vytvára efekt čiernej medzery v miestach spojov. Vertikálne drevené laty, ktoré slúžia na umiestnenie izolácie a vytvorenie vzduchovej medzery, sa montujú ku konštrukcii rôznymi spôsobmi. Rektifikovateľný systém. Tento systém využíva nastaviteľnú konzolu, aby niesla vertikálnu latu. Toto umožní reguláciu laty pre nerovný povrch steny a môže slúžiť na upevnenie izolácie hrubej až do 100 mm. Konzola so svojím termostopom je pripevnená k stene vhodnými skrutkami a hmoždinkami. Konzoly sa striedajú sprava doľava a priamo do dosky, aby sa zaistila stabilita. Konzoly pre susediace laty sú vystriedané taktiež horizontálne. 50 mm hrubé laty sú pripevnené na svoje miesto so 4 oceľovými skrutkami. Vyrovnávanie môže byť urobené pred finálnym utesnením konzolovej skrutky.
Nerektifikovateľný systém. Je to spôsob upevnenia laty, ktoré je najprv horizontálne a následne vyplnené izoláciou. Vertikálne laty sú bezpečne zaistené v strede, aby vyhovovali rozmiestneniu panela. Táto metóda je závislá na rovnom povrchu steny, keďže upevnenie latovania je limitované a zvyčajne sa používa tam, kde sú tenšie izolačné dosky. Systém distančnej skrutky. Systém distančnej skrutky využíva špeciálne upevnenie do konštrukcie, ktoré je schopné niesť váhu fasády bez potreby konzol alebo profilov. Táto metóda znižuje efekt tepelného mostu. Princípy dizajnu. Projektant alebo inžinier potrebuje zvážiť množstvo faktorov ako vplyv vetra a vplyv umiestnenia stavby. Podľa nákresov architekta inžinier vypočíta a navrhne rastrovanie založené na formáte dosky. Tento dizajn ukáže pozíciu profilov, konzol, fixovania a akékoľvek ďalšie detaily. Vplyv vetra. Hlavnou otázkou je vietor a to, aký vplyv bude mať na obkladové dosky. Pri zaťažení vetrom sa zvyšuje tlak alebo pozitívne tlaky na prednú stranu a sanie alebo negatívne tlaky na bočné strany a na zadnú časť budovy. Negatívne tlaky na bočné steny budú vo všeobecnosti väčšie vpredu a znížia sa pozdĺž budovy k zadnej časti. To znamená, že vietor sa snaží ťahať panely zo stien. Toto zaťaženie vetrom je vyjadrené ako kilonewton na meter štvorcový. Vonkajšie rohy sú jedny z najzraniteľnejších oblastí. Tak ako aj vietor ťahajúci panel zvonka, zadná časť panela môže byť podriadená tlačeniu zvnútra vzduchovej medzery. Aby sa to negovalo, súvislá vertikálna medzera je vytvorená tak, že tlaky vetra sú oddelené. Ďalším riešením je upevniť ďalšie podpory na oboch stranách rohov fasády. Okolie budovy môže taktiež ovplyvniť dizajn. Napríklad tam, kde sú dve budovy blízko seba a prúdy vetra sa zlievajú, zvyšuje sa priamo úmerne aj negatívny tlak na fasádu. Vplyv umiestnenia stavby. Tak ako vietor, aj umiestnenie stavby má vplyv na fasádu. Zohľadniť treba faktory ako aká je nadmorská výška miesta, ako ďaleko je budova od mora, aká je miestna topografia, je budova v meste alebo na vidieku a aká vysoká je budova. Toto všetko musí byť zvážené do finálneho návrhu. Veríme, že opláštenie budovy s odvetranou fasádou alebo rain screen opláštenie je najlepšie riešenie pre budovu a jej obyvateľov. Zatiaľ čo naše obkladové dosky dodajú stavbe dobrý vzhľad, dôležitou súčasťou úspešnej fasády je to, čo sa deje za ňou.